Dobrý deň, počúvate Medcast News, sumár najdôležitejších informácií zo slovenského zdravotníctva za uplynulý týždeň vo forme krátkeho podcastu. V Medcast News za uplynulý týždeň sa okrem iného dozviete: všetci, ktorí budú prechádzať cez hranice, budú od pondelka 7. decembra potrebovať negatívny výsledok testu na koronavírus. Podpora zdravotníctva sa musí stať absolútnou prioritou dnešných dní. Očkovanie môže výrazným spôsobom zmeniť priebeh celej pandémie spôsobenej novým koronavírusom. Všetci, ktorí budú prechádzať cez hranice, budú od pondelka 7. decembra potrebovať negatívny výsledok testu na koronavírus. Na tlačovej besede o tom informoval minister zdravotníctva Marek Krajčí. Výsledkom testu sa budú musieť preukázať aj osoby, na ktoré sa doteraz vzťahovali výnimky, napríklad pendleri či študenti. Nebude však pre nich povinný negatívny výsledok RT-PCR testu, stačiť im bude aj antigénový test, ktorý nebude starší viac ako 2 týždne. Dôvodom je podľa ministra to, že situácia v susedných krajinách je horšia ako na Slovensku. Výnimky z tohto pravidla budú mať tranzity. Ochota dať sa zaočkovať proti koronavírusu u Slovákov mierne narástla. Ukázal to kontinuálny prieskum Ako sa máte Slovensko, ktorý vznikol z iniciatívy MN Force, Slovenskej akadémie vied a CSAIM. Z 1000 respondentov by sa v septembri dalo zaočkovať takmer 24% a na prelome októbra a novembra takmer 27% opýtaných. Naopak, zaočkovať by sa nenechalo vyše 44% a takmer tretina respondentov na otázku nevedela odpovedať. V porovnaní s predchádzajúcimi obdobiami je ochota dať sa zaočkovať od apríla najvyššia. Podpora zdravotníctva sa musí stať absolútnou prioritou dnešných dní. Zdravotnícke organizácie na to apelujú v otvorenom liste, ktorý adresovali predsedom koaličných politických strán. Bez podpory zdravotníctva budú podľa nich pre Slovensko vážne nielen dopady pandémie, ale predovšetkým bude ohrozené jeho ďalšie fungovanie a zabezpečenie dostupnej zdravotnej starostlivosti. Ak tieto súvislosti nebudete riešiť dnes ako prioritu, kolaps zdravotného systému skôr či neskôr nastane. A máme reálne obavy, že to bude skôr, ako si dnes všetci myslíme, konštatovali organizácie. Pod otvorený list sa podpísali Slovenská lekárska komora, Asociácia na ochranu práv pacienta, Asociácia nemocníc Slovenska, Zväz ambulantných poskytovateľov, Asociácia súkromných lekárov, Asociácia polikliník a zdravotníckych zariadení a Asociácia dopravnej zdravotnej služby. Univerzitná nemocnica Bratislava zrealizovala multiorgánový odber, vďaka ktorému dostali šancu na lepší život 4 ľudia. V nemocnici Ružinov sa stretli 3 týmy odborníkov zo Slovenska a Českej republiky. Darcovi úspešne odobrali pľúca, pečeň a obličky. Pľúca boli transportované do fakultnej nemocnice Motol v Prahe, kde sú transplantovaní aj slovenskí pacienti. V tlačovej správe o tom informovala hovorkyňa Univerzitnej nemocnice Bratislava Eva Kliská. Pripravovaný rozpočet pre zdravotníctvo predpokladá budúci rok nárast financií o 3,56%. Znamená to, že do sektora príde o približne 205 miliónov eur viac ako tento rok. V stanovisku k rozpočtu pre zdravotníctvo to uviedla hovorkyňa Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Zuzana Eliášová. Výrazne má narásť aj platba z verejných peňazí za poistencov štátu. Kým v tomto roku zaplatí štát za seniorov, detí, ženy na materskej či nezamestnaných približne 1,1 miliardy eur, v budúcom roku sa predpokladá práve nárast na ešte vyššiu sumu 1,4 miliardy eur, konštatovala hovorkyňa rezortu. Ako Eliášová doplnila, zmena spôsobu mechanizmu platby za poistencov štátu sa nastavila už v lani pri zostavovaní rozpočtu na tento rok, nejde preto o nový mechanizmus pri tvorbe rozpočtu na nasledujúci rok. Ministerstvo zdravotníctva spolu s Ministerstvom financií však pravidlá sprecizovali tak, aby peniaze boli cielené adresnejšie a spravodlivejšie, podotkla hovorkyňa Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Dodala, že minister zdravotníctva Marek Krajčí rokuje so zástupcami organizácií v sektore pravidelne. O rozpočte sa diskutovalo aj na zasadnutí odvetvovej tripartity na jeseň. Očkovanie môže výrazným spôsobom zmeniť priebeh celej pandémie spôsobenej novým koronavírusom. Pred rokovaním ústredného krízového štábu to uviedol hlavný hygienik Slovenskej republiky Jan Mikas.
V prípade, že bude dostupná bezpečná a účinná očkovacia látka, Mikas odporúča, aby sa dali zaočkovať najmä ľudia z rizikových skupín. Minister zdravotníctva Marek Krajčí pripomenul, že očkovanie bude dobrovoľné. Ako doplnil, pri každom lieku vždy existuje možnosť nežiaducich vedľajších účinkov. Verím, že vakcíny budú bezpečné a ochránia ľudí a ich okolie pred koronavírusom, dodal minister. Minister hospodárstva Richard Sulík na teraz zastavil nákup antigénových testov. Povedal to na briefingu počas rokovania ústredného krízového štábu. Ako vysvetlil, premiér Igor Matovič od neho chcel, aby pri nákupe testov bral ohľad na maximálne hodnoty citlivosti a najmä špecificity testov. Aj minimálny rozdiel totiž môže spôsobiť pri plošnom testovaní desiatky tisíc falošne pozitívne testovaných ľudí. S touto požiadavkou Sulík súhlasí. Zadanie od ministerstva zdravotníctva však hovorí o postačujúcej špecificite vyššej ako 97% a senzitivite viac ako 96%. Práve o tejto požiadavke Sulík už vyše týždňa diskutuje s ministrom zdravotníctva Marekom Krajčím. Minister zdravotníctva Marek Krajčí po rokovaní ústredného krízového štábu konštatoval, že minister hospodárstva dostal úlohu zabezpečiť antigénové testy od vlády. Ak tým však bude chcieť kabinet poveriť niekoho iného, ministerstvo zdravotníctva sa podľa Krajčího brániť nebude. Podotkol však, že najviac vyťažený od začiatku pandémie je práve jeho rezort. Máme veľa práce a bol by som rád, keby túto úlohu nemuselo realizovať ministerstvo zdravotníctva, dodal šéf rezortu. K špecificite a senzitivite testov, o ktorých hovoril minister Sulík, sa vyjadril, že rezort zdravotníctva určil špecifikáciu, ktorú doporučuje Európska komisia pre všetky krajiny Európskej únie. Rezort zdravotníctva chce riešiť akútny nedostatok všeobecných lekárov pre dospelých. Zaoberá sa tým novela nariadenia vlády o odbornej spôsobilosti na výkon zdravotníckeho povolania, ktorú v stredu schválila vláda. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky v nej navrhuje zavedenie doplnkovej odbornej prípravy pre lekárov so špecializáciou vo vybraných odboroch, ktorých obsah štúdia je príbuzný so štúdiom v odbore všeobecné lekárstvo a ich dĺžka štúdia je najmenej 5 rokov. Prijatým opatrením by sa mal podľa ministerstva systém všeobecnej ambulantnej starostlivosti rýchlejšie doplniť všeobecnými lekármi. Oddlženie nemocníc sumou 575 miliónov eur nepovažuje minister hospodárstva Richard Sulík za šťastné riešenie. Obáva sa totiž, že dlhy nemocníc budú rásť tak, ako doteraz. Chceme veriť ministrovi zdravotníctva, že naozaj príjme také opatrenia, ktoré zabránia ďalšiemu zadlžovaniu, povedal Sulík po rokovaní vlády. Dodal, že ministrovi zdravotníctva Marekovi Krajčímu želá veľa šťastia a síl, aby zadlžovanie nemocníc zastavil. Návrh podľa neho na vláde prešiel konsenzuálnym súhlasom. Vláda v stredu schválila návrh na oddlženie nemocníc vo výške 575 miliónov eur. Cieľom je riešiť finančnú situáciu nemocníc vo vzťahu k ich veriteľom v oblasti existujúceho stavu záväzkov po lehote ich splatnosti. Primárnym cieľom je však podľa rezortu zdravotníctva zamedzovať ďalšiemu zadlžovaniu nemocníc. Zdravotníctvo je v čase pandémie prioritou. Ministerka investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Veronika Remišová schválila ďalšiu strategickú výzvu pre krajské mestá a samosprávy zameranú na podporu ochrany verejného zdravia. Až 8 miliónov eur pôjde do regiónov na zníženie dopadov pandémie COVID-19. Regionálne zdravotníctvo čelí v tomto čase veľmi zložitému obdobiu a enormnému tlaku na personál i materiálne zabezpečenie starostlivosti. Práve preto sme v rámci regionálneho operačného programu IROP vyčlenili na pomoc zdravotníckemu systému 117 miliónov eur, z ktorých ďalších 8 miliónov teraz pôjde do regiónov. Uviedla vicepremiérka Remišová, ktorá ešte v apríli vo vláde presadila návrh, aby sa z eurofondov presunula vyše miliarda eur na zmierňovanie dopadov pandémie. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu Medcast News. Svoje tipy na informácie z oblasti zdravotníctva nám zasielajte na e-mailovú adresu medcast@medcast.sk.